Knižnica Katolíckej univerzity sa môže popíšiť najväčšou knihou na Slovensku, ktorú získala od svojho nového rektora. Viac sa dozviete v nasledujúcom príspevku. Tadeusz Zasepa knihu symbolicky daroval v rámci svojej imatrikulácie počas slávnostnej bohoslužby. No, že to je moja univerzita teraz, no to som venoval tú knihu tejto univerzite. S radosťou a zo srdca. Kniha s názvom Modern Art je vzácna. Ide o prvý výtlačok zo 170 kusov na svete. Váži vyše 40 kg, diela sú na 560 stranách a kniha bude k dispozícii v knižnici Katolíckej univerzity. Chcel som, aby tá naša knižnica, ktorú budeme budovať, stavať, aby bola takým číslo 1 na Slovensku, v službe Slovensku a všetkých univerzit, aby tá knižnica sa koncentrovala na človekovi a jeho problémoch v dnešnom svete. Ručne vyrobená kniha s rozmermi 71x50 cm nie je rozhodne posledným prírastkom knižnice Katolíckej univerzity. Prídu ďalšie knihy. Som kúpil už 3 knižnice, v Anglicku 2 a v Polsku 1, no niekoľko desiatok tisíc kníh príde do Ružomberka. Z Ružomberka pre televíziu Lux Jakub Krška.